Добрый день. Я меня тоже сейчас познать, как мне, так я сам Адам. Ale ja vlastne, ja tu chodím tak pravidelne každý mesiac s nejakým vážnym psychickým problémom. A dnes som prišiel asi s najvážnejším. Ja som mal neuveriteľné prázdniny. Ja som prežil svoje prvé rande. Teda, ja neviem, či ste to už teda niekedy zažili, ale... Dúfam, že si to viete aspoň predstaviť. Ja som si to 14 rokov len predstavoval. Po mojom zážitku dúfam, že si to budem stále predstavovať. Rovnako aj ďalších 14 rokov. Ale vlastne ja som zistil, že prvé rande na to sa treba pripraviť. A tak som začal vlastne pátrať, že ako je to s mojim psychickým zdravím, aby som sa na to vedel pripraviť. A zistil som, že môj otec vie čítať a moja mama písať a asi preto sa dali dohromady a porodili vzdelancov, ako som ja. No a vlastne, tak ja by som teraz už prešiel k tomu prvému rande, hej? No, tak bol to klasický romantický večer pri sviečkach. Asi každý to pozná. Hovorí sa vo všetkých príručkách, že prvý romantický film vyberá žena. Pretože tie ostatné už nie sú romantické a vyberá ich muž. A vlastne bol to klasický večer, nič zvláštne sa nestalo. Dievča prišlo samozrejme s meškaním, však ženy. A sadli sme si, nie, sviečky tam už blikotali. Diali. A teraz si to predstavte, hej. Ja som sa nahol cez tú stoličku a už sa blížilo k tomu prvému romantickému bosku a zrazu som si to všimol. Tie krásne fúziky tu na všade, na okolo, samozrejme, proste úplne krásne zarastená žena. To znamená, že bola úplne pripravená na tú prvú pusu. No a potom to prišlo. Dýchla na mňa. Po 5 minútovom prebrati z komy som sa rozhodol, že druhý pokus bude lepší. No som sa priblížil, keď som sa svojimi jemne oholenými lícami dotkol jej už aj tak dosť naježených úzal. Asi bola v strese. Tak som to cítil. Bola to láska na druhý dotyk. Proste si ma ovila celého tými fúzami. A bol to môj dvojminútový zážitok na, povedzme si, celý život. Ďakujem, to je asi všetko z môjho prvého rande.